Vlak idúci priemernou rýchlosťou 80 km za hodinu prejde svoju trasu za 3,5 hodiny. K výpočtu dĺžky našej dráhy použijeme základný vzorec dráha rovná sa rýchlosť krát čas. Dĺžku dráhy nepoznáme, ale poznáme rýchlosť vlaku a vieme, že túto trať prejde za 3,5 hodiny. Takto sa nám podarí vypočítať, že dráha je dlhá 280 kilometrov. Znovu použijeme vzorec S sa rovná V krát T, pričom tentokrát už vieme, že dráha je 280 kilometrov a po rekonštrukcii vlak môže ísť rýchlosťou 100 kilometrov. Chceme zistiť, ako dlho mu to bude trvať touto novou rýchlosťou. Stačí urobiť deleno 100 pre náš výpočet, takže 2,8 hodiny bude trvať zrýchlenému vlaku, kým prejde dráhu dlhú 280 kilometrov.